Poďme najprv k zápasu, keď ste mali ďalšie veľké hviezdy a v tej prvej tretine to bolo veľký fúzor, bolo tam okolo teba. Určite, strašne veľký rešpekt sme mali pred superom a taký bol motivačný. Každý tretí gól zlepšil a posledili sme. Som hrali veľmi dobrú a škoda, hlavne tam niektoré góly, ktoré bolo odkričové, blízke. Myslím, že je blízko, ale sú také zápasy, vlastne super, skvelý zápas, škoda, že sme prehrali. Chcem ešte raz sa vrátiť k tomu tretiemu gólu, ako z toho pohľadu, ako si to videl? Ja som ho videl ešte do brankoviska, možno sa mu uhynal, začal si nohy, no neviem, myslím si, že Znalo sa to ako dôležitý okamih, ale napriek tomu ten stav prvej tretine bol 0-2. Naozaj hrali vynikajúco, super, takže zrejme napriek tomu slušné, že Slovan sa dokázal z toho zdvihnúť. Určite, v Kalmine sme boli dali pár slov na tej prvej tretine a v tej druhej tretine už sme hrali oveľa lepšie. Pokývali sme si hráčov, obrany to boli oveľa lepšie a dali sme gól a ja to povedal, na to sme dali gól, no a z toho koncu zápasu šance boli a sme